Ježiš do civilu, San Pedro stojí. Máme vyhraté, San Pedro nám otvorí bránu show biznisu, bránu show biznisu. Už som zvedavý na tých za ňou, ktorí sú, už som zvedavý na tých za ňou, ktorí sú. Business tajne z dokumenty, business tajne. Mamas pochádza z Galantis, hasta dos Buenos Aires. Ale Señor Ježiš Kristus nemá familiu zistus, nemá familiu zistus, bez toho chorného zistus. Vyše hodiny búchame, vyšiel San Pedro v rozopatom pyžame, opýtal sa nás, naše sú len do tretej po obede, chceme do raja. No, určite. Taký ako vyberte sa okamžite, toto sú blbé Nápady. Prez nám pred nosom bránu na dva západy, bránu show biznisu, bránu show biznisu. Už som zvedavý na tých za ňou, ktorí sú, už som zvedavý na tých za ňou, ktorí sú. Business tajne z dokumentis, business tajne. Mama pochádza z Galantis, hasta dos Buenos Aires. Ale Señor Ježiš Kristus nemá familiu zistus, nemá familiu zistus, bez toho chorného zistus. Business dokumentis, business tajnes. Mamas pochádza z Galantis, hasta dos Buenos Aires. Ale Señor Ježiš Kristus nemá familiu zistus, nemá familiu zistus, bez toho zrodného zlistus.